Na pedagogických fakultách nás učia, aký by mal byť učiteľ systematický a zároveň inovatívny, ako by mal vyžadovať disciplínu, byť empatický k žiakom, ako by mal využívať digitálne technológie, zároveň očakávať tradičné výsledky. Vždy som si myslela, že tieto očakávania na učiteľa nie sú zrealizovateľné. Kým som nespoznala Katku, Katka ma stále ohoruje svojou precíznosťou, organizovanosťou a zároveň veľmi napaditým a tvorivým prístupom na hodinách. Skutočne to neboli iba hodiny o nejakých prepisovaní z nejakých poznámok, ale o takom porozumení a aktívnom učení. Vždy sme ju vnímali ako veľmi schopnú učiteľku, ktorá nás dokáže naučiť, ale zároveň sme s ňou nemali problém sa porozprávať a zasmiať sa. Bola nám často aj ako taká kamarátka. Na hodiny stále chodí pripravená a má záložný plán, aj na záložný plán. A vieme s ňou stále posrandovať a odvtedy, čo ma učí angličtinu, cítim zlepšenie, nielen v mojom rozprávaní, ale aj v mojej gramatike. Zažívame s ňou srandovné príhody alebo nejaké známe hlášky, čo už všetci poznáme. Pôsobí ako tiché a nenápadné žienia. Keď vám ale dovolí, aby ste ju spoznali, zistíte, že je veľmi vzácnym človekom. Je veľmi veselá, vtipná, má taký svojský humor, ktorý ale naši študenti oceňujú. Veľmi rada pomôže, je ochotná, prichádza s novými nápadmi a návrhmi na riešenie problémov, s ktorými si niektorí nevieme poradiť. Pôsobí síce nenápadne, ale je veľmi dôležitou súčasťou nášho kolektívu a je veľmi dôležitá pre vzťahy medzi nami. Je mi veľkou inšpiráciou. A keďže aj ja študujem učiteľstvo histórie a angličtiny, raz chcem byť aspoň z polovice takou učiteľkou, ako je ona. Katka vie povedať teraz nie a myslím si, že toto je veľmi v našej práci dôležité. Takže Katka, prajem ti všetko dobré a ďakujem za všetko, čo pre nás robíš.